Mám pre teba takú prvú časť videonávodu Strapatý košík. Pozeraj video do konca, tam ti o tom poviem viac. Poďme sa spolu na to pozrieť. Uplete si takýto košiček, alebo teda taký košík, aký tvar chcete mať. Môže byť kruhový, neodporúčam hranatý, takže ani štvorcový, ani obdĺžnikový. Buď takýto oválny, elipsovitý alebo kruhový. A tie zbytky, ktoré máte, tak si odstrihnite rovnaké dĺžky tohoto pedigu, ktorý tam budeme vkladať. V podstate tieto zbytky, tieto kúsky, ktoré práve strihám, si môžete urobiť farebné. Môžete mať základ košíka prírodný a tieto kúsky môžete si hodiť teraz do farby, nafarbiť podľa toho, ako chcete, na akú farbu chcete. Necháte zaschnúť a začnete ich zakladať. Takže takto si popripravujte pedik, ktorý budeme zakladať na košíček. Teraz ešte vám odporúčam vystúžiť si osnovy košíka. Takže všetky tie kratšie kusky, ktoré si pripravovali na to zakladanie a sme ich odstrihli, tak si ich pridaj ako prístrčky. Takže košík už vystúžený máte. Teraz si zoberte, máte dobre namočený aj ten košiček upletený, ten základ, aj tieto krátke prúty. Klasicky pletieme takto, že si dáte 3 prúty a pletiete, opletáte, ale teraz sa to bude robiť takto. Za každú jednu osnovu založíte jeden tento samostatný prút a snažíte sa dodržať, aby bol založený v strede. Takže keď má ten prútik, dajme tomu 12 cm, tak na 6 cm sa to bude opierať zvnútra o tú osnovu. A takto dokola zakladáte. Vidíte, takto je. Snažím sa to dať na tú polku. Keď to bude nejaký milimetrik hore, dole, tak to nevadí. No, ďalší. Až takto si pekne pozakladajte celé jedno kolo. Vždy založíte, pritlačíte dole. Založíte, pritlačíte dole. Založíte, pritlačíte dole. A znova. No už sa blížime k tomu, že budeme mať dokončené toto prvé kolečko. No a začíname druhé kolo, takže tu znova zakladáte a toto budete opakovať. Takže toto je hotové, opletanie je hotové. Teraz len stačí košík si dobre namočiť, aby ste mohli dobre ohýbať tú vrchnú časť. Pritlačajte, aby tam bolo ozaj, aby to bolo ozaj ohnuté úplne pri tom dne, alebo teda pri tom opletku. Vytiahnite, pritlačte a je to hotové. Čo hovoríš na tento videonávod? Jednoduché, zužitkuješ zbytky pedigu, môžeš urobiť nádherný košík. No a nakoľko som ti tu teraz ukázala prvú časť, tu dole si klikni na odkaz v popise, prihlás sa na živé vysielanie so mnou a ja ti potom poviem, kde nájdeš druhú časť tohoto videa. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z pedigu v pohodlí domova. Naučím to aj teba. Ešte v roku 2017-18 som každý útorok robila nové návodové video a to som sem aj na YouTube pridávala. Pomaličky sa k tomu vraciam, pomaličky začínam robiť nové živé videá aj v našej skupine na Facebooku Pedik a online kurzy s Rybiškou, alebo aj špeciálne, že ti len príde e-mail a v tom e-maili máš odkaz a v tom odkaze sa môžeš pripojiť na také moje živé vysielanie, kde ukazujem, ako čokoľvek pletiem. Ak sa chceš prihlásiť k takýmto videám, tu dole, nižšie, si klikni do popisu na odkaz, zaregistruj sa a ja ťa potom zaradím do tejto rozosielky a budú ti chodiť nové videá alebo aj informácie, kedy budem vysielať naživo. Aby ti tieto videá nikdy neušli, aby si sa k ním vždy dostala, tak si klikni na odber, na zvonček, aby si vždy mala upozornenie, že som pridala nové video. Ak chceš vedieť konkrétnu tému, tu dole nižšie si klikni do komentárov a napíš mi tam komentár. A podľa toho potom budem vedieť, čo by si chcela vidieť.
Ak poznáš niekoho, komu by takéto videá pomohli, tak toto video vyzdieľaj. A ak sa ti tie videá budú páčiť, tak ma podpor lajkom. Ďakujem veľmi pekne, že ma sleduješ. Maj sa krásne. Do pletenia.